Vážené dámy, vážení páni, je pre mňa cťou predstaviť vám tému, ktorá je venovaná výnimočným tvorcom architektúry 19. storočia. Budeme sa venovať príbehu niekoľkých generácií bratislavských architektov, staviteľov a stavebných podnikateľov Fajglerovcov a druhý príbeh bude venovaný nestorovi slovenskej architektúry Michalovi Milanovi Harmincovi. Už prvý priekopník na poli skúmania dejín architektúry 19. storočia, doktor Eduard Toran, postihol výnimočnosť tejto epochy, keďže éru architektúry 19. storočia charakterizoval ako akýsi symbolický most medzi historickou architektúrou a architektúrou modernou, architektúrou 20. storočia. Napriek tomuto fenoménu architektúra 19. storočia bola dlho opomínanou, zabudnutou témou a musím povedať, že neprávom. Práve toto obdobie, éra tzv. Dlhého storočia priniesla architektonickú produkciu výnimočnej kvality, ktorá znesie na našom území aj tie najprísnejšie európske kritériá. A práve ten príbeh dvoch generácií architektov Fajglerovcov a príbeh architekta Harminca je toho dôkazom. Práve výnimoční tvorcovia architektúry dali tomuto obdobiu určitú špecifickú pečať. Územie Slovenska v tom dobovom kontexte bolo súčasťou Habsburskej monarchie, respektíve Rakúsko-Uhorska. Na našom území pôsobili jednak tvorcovia z veľkých centier, ktorí tu zanechali často iba jedno, ale o to výnimočnejšie dielo. Na druhej strane tu boli architekti, stavitelia z regiónov, ktorí získavali svoje vzdelanie na prestížnych univerzitách, akadémiách a školách technického a polytechnického charakteru v Európe, pretože v tom čase na našom území neboli architektonické školy. A potom sa vracali naspäť do regiónov, kde žili a tvorili. A to bol príbeh aj Fajglerovcov a koniec koncov aj príbeh nestora slovenskej architektúry Michala Milana Harminca, ktorý prešiel dlhú púť zo srbského Kulpína cez Budapešť až na Slovensko do Bratislavy. Príbeh Fajglerovci. V zbierkach Slovenskej národnej galérie a v galérie mesta Bratislavy sa nachádzajú tieto dva umelecké portréty panovníka Ferdinanda V. Habsburského, rakúskeho cisára, uhorského a českého kráľa, ktoré sa žánrovo viažú na Bratislavu. Nie náhodou. Prvý obraz zobrazuje panovníka v takom reprezentačnom postoji a viaže sa ku korunovácii, ktorá prebehla 28. septembra roku 1830 v Prešporskom dome svätého Martina. V pozadí tohto obrazu sa nachádza panoráma Bratislavy s dominantou Bratislavského hradu ako obraz korunovačného mesta. O niekoľko dní neskôr, presne 23. októbra 1830, panovník prichádza opäť do Bratislavy, tentoraz ale na menšiu slávnosť. Je to akt kladenia základného kameňa kostola a špitála svätého Ladislava v Bratislave. Bolo to dielo výnimočného tvorcu Ignáca Fajglera staršieho, ktorý patril k najvýznamnejším predstaviteľom klasicizmu aj v tom širšom uhorskom kontexte. Na obraze je opäť vyobrazený panovník, ktorý sa opiera o zakladaciu listinu od tohto komplexu kostola a špitála a v pozadí sa nachádza
spomínaný komplex budov sakrálneho charakteru, ktorý mal slúžiť aj trápením sužovaných občanom mesta, tak ako to hlásal aj latinský nápis nad vstupom do tohto kostola. Tento druhý obraz je dielom významného stredoeurópskeho maliara Sebastiana Majša. Táto rodina Majšovcov bola v takom priateľskom kontakte s rodinou bratislavských architektov, staviteľov a stavebných podnikateľov Feiglerovcov. Iný obraz sa nachádza v zbierkach galérie mesta Bratislavy. Je to obraz s názvom Výročie striebornej svadby Jozefa a Hermíny Paludiajovcov. Aj tu v pozadí tohto obrazu sa nachádza významná fajglerovská architektúra. Je to Paludiajov palác, ktorý si manželia dali naprojektovať u syna Ignáca Feiglera staršieho, u Ignáca mladšieho, ktorý patrí k najvýznamnejším tvorcom éry dlhého 19. storočia na území Slovenska. Popri nespornej kvalite týchto umeleckých diel, ktoré tu prezentujem, si pozornosť zaslúžia najmä spomínané architektúry kostol svätého Ladislava a aj vilová stavba Paludiajov palác. Obe tieto stavby poukazujú predovšetkým na hlavnú typologickú skupinu, ktorá bola charakteristická pre portfólio Feiglerovcov. Boli to obytné a sakrálne stavby. Pre ich dielo je charakteristická mimoriadne široká typologická škála stavieb rôznych typologických druhov a rôznych štýlov. Ich portfólio patrí k najkomplexnejšie zvládnutým oblastiam architektonickej tvorby v našom prostredí. S fenoménom Feiglerovci sa spája predovšetkým Bratislava, mesto, v ktorom žili a pôsobili. Rod Feiglerovcov bol veľmi rozvetvený. Tí najstarší Feiglerovci prišli z oblasti nemeckého Schwarzwaldu a staviteľská vetva sa usídlila práve v Bratislave, kde odčias Márie Terezie prakticky viac ako 180 rokov nepretržite pôsobili na architektonickej scéne nielen Bratislavy, ale tie najnovšie výskumy ukazujú, že Feiglerovci prekročili ten fenomén regionálnych tvorcov. Treba ich dielo chápať v tom širšom uhorskom kontexte. V rámci toho rodu Feiglerovcov sa vyskytli rozvetvené teda rodiny, ktoré sa venovali rôznym odvetviam. V rámci rodu Feiglerovcov poznáme hudobníkov, maliarov, spisovateľov, krajčírskú vetvu rodiny a dve vetvy, ktoré sa venovali staviteľstvu, architektúre. Bola to bratislavská vetva Feiglerovcov a ostrihomská vetva Feiglerovcov. Z hľadiska počtu a kvality architektonickej produkcie treba prisúdiť prvenstvo práve bratislavskej vetve Feiglerovcov. Najstarší z tej staviteľskej vetvy, Franz Feigler starší, bol palierom na prestavbe, terezianskej prestavbe Bratislavského hradu. Jeho syn Ignác Feigler starší bol vedúcou osobnosťou klasicizmu, nielen v Bratislave, ale aj v tom širšom uhorskom kontexte a mal troch synov, Ignáca mladšieho, ďalej Franca Feiglera mladšieho a Karola Feiglera. Všetci traja synovia kráčali v otcových šlapajách,
vyštudovali buď architektúru alebo oblasť umeleckej tvorby. Prostredný syn Franz Feigler študoval na umeleckej akadémii vo Viedni a potom sa zaoberal kamenárstvom, podnikaním a stavebnou činnosťou. Jeho syn Alexander Feigler završuje pôsobenie dynastie Feiglerovcov na architektonickej scéne ako veľmi prestížny architekt, staviteľ a stavebný podnikateľ. Práve prostredníctvom života a diela Feiglerovcov by som vám rada predostrela alebo ilustrovala také podstatné fenomény architektonickej tvorby alebo znaky architektúry 19. storočia na našom území, keď práve dielo Feiglerovcov tieto fenomény veľmi krásne zrkadlí. V ich tvorbe sa odráža predovšetkým zmena v spôsobe prípravy na povolanie architekta. Prechod od výučby v cechoch k štúdiu na školách typu akadémií, na školách technického a polytechnického zamerania. Ďalej, bohaté portfólio Feiglerovcov predovšetkým zrkadlí aj náročnosť stavebných úloh, ktoré boli vtedy kladené na architekta. Vzniká v 19. storočí množstvo nových typov stavieb, typologických druhov, ktoré v rámci ktorých architekti musia riešiť predovšetkým dilemu štýlu. A práve dielo Feiglerovcov je ukážkou toho defile slohov, štýlov, smerov a hnutí 19. storočia, počnúc s klasicizmom, romantizmom, historizmami, eklekticizmom, secesiou až po nástup moderný začiatkom 20. storočia. Ďalším pozoruhodným javom v diele Feiglerovcov je nesmierna vnímavosť k moderným podnetom, ktoré prináša doba prostredníctvom vedecko-technickej priemyselnej revolúcie. Feiglerovci boli veľmi otvorení voči moderným novinkám, inováciám na poli použitia nových stavebných konštrukcií, materiálov a tým pádom ich diela boli často veľmi novátorské a mohli by sme povedať, že boli veľmi moderné. Moderný bol aj ich spôsob podnikania a prístupu k stavebnej činnosti a to bol základ ich úspechu, pretože ponúkali svojim klientom komplexný produkt. Dnes by sme povedali, že stavali na kľúč. Ponúkali im nielen projekt, ale aj samotnú realizáciu stavby. No a v neposlednom rade v ich diele sa zrkadlí mimoriadne kultivovaný dialog medzi architektom a klientom, čiže medzi architektom a objednávateľom stavby. A tam, kde tento dialog existoval, tak vznikli takmer bez výnimky špičkové architektonické diela, ktoré znesú aj tie najprísnejšie európske kritériá. V diele Ignáca Feiglera staršieho, ktorý bol zakladateľom rodinnej firmy a rodinného stavebného podnikania, ešte vidíme fenomény prípravy na povolanie architekta, ktoré sú zakorenené v tradícii. Absolvoval tradičnú cechovú výučbu, zachoval sa nám projekt paláca, ktorý bol jeho majstrovskou prácou. Pre neho a pre jeho architektonické tvorivé krédo však bolo rozhodujúce praxovanie alebo pobyt v ateliéri prestížneho architekta, ktorý vtedy pôsobil na Viedenskej akadémii, Josefa Kornhojsla, ktorý patril k vedúcim osobnostiam viedenského klasicizmu. Tu získal potrebné
inšpirácie pre svoju ďalšiu architektonickú tvorbu, keď sa Ignác starší vrátil naspäť do Bratislavy a patril k vedúcim osobnostiam klasicizmu na území Slovenska. A jeho syn Ignác Feigler mladší ešte absolvoval tradičnú výučbu, svedčí o tom tento výučný list, ktorý sa nachádza v pozostalosti Feiglerovcov. Ale ďalšie archívne pramene svedčia o tom, že už študoval na akadémii v mníchovskom prostredí a práve nemecké prostredie opäť formovalo jeho architektonické tvorivé krédo. Toto sú kresby zo skicára práve z čias jeho štúdií, z čias pobytu na Mníchovskej kráľovskej akadémii, kde ho ovplyvnila predovšetkým vedúca osobnosť, riaditeľ Friedrich Gartner a vtedy módny štýl, tzv. Rundbogen štýl. To bol štýl, ktorý bol inšpirovaný oblúkovými formami historických slohov. A v tomto duchu napríklad Ignác Feigler mladší navrhol veľmi modernú stavbu v 60. rokoch 19. storočia. To bola najmodernejšia budova so zdravotníckym poslaním, krajinská nemocnica, dnešná štátna nemocnica na Mickievičovej ulici, ktorá bola navrhnutá pod vplyvom toho nemeckého školenia, ktoré absolvoval. Ďalším takým podstatným fenoménom, ktorý bol kľúčom k tomu, že táto rodina dominovala na nielen bratislavskej architektonickej scéne, bol fakt, že už Ignác Feigler starší si uvedomil potrebu spojenia projekčnej a podnikateľskej činnosti v pôsobení architektov a v pôsobení tejto rodiny. Rodina investovala aj do kúpy stavebných podnikov. Vieme, že Feiglerovci vlastnili tehelňu, kamenárske dielne, obchody so stavebným materiálom. Takže, ako som spomínala, stavby nielen projektovali, ale aj realizovali. Čiže tá myšlienka realizácie stavby na kľúč bola v tom čase veľmi pokroková a pre klientov bolo zaujímavé dostať vlastne kompletný a komplexný produkt. Z tejto podnikateľskej činnosti by som rada vyzdvihla predovšetkým také diela ako neogotická prestavba kaštieľa v Rusovciach. Bol to prvý neogotický kaštieľ v Uhorsku. Máme ho na skici, ktorá sa zachovala v skicári Feiglerovcov v osobnej pozostalosti tejto rodiny. Takisto na listinách v budapešťanských archívoch rodiny Zičiovcov, ktorým kaštieľ patril, sa nachádza podpis architekta Ignáca staršieho, ktorý zastupoval firmu, ktorá realizovala prestavbu kaštieľa podľa plánov prestížneho cisárskeho architekta Franca Béra, ktorý bol dvorným architektom rodiny Schwarzenbergovcov. Ďalšou prestížnou stavbou z mnohých, nie je možné všetky spomenúť, by som rada predstavila výstavbu Mestského divadla, dnešnej historickej budovy Slovenského národného divadla. Na obrázku dole máme tablo sponzorov Mestského divadla, ktoré navrhli prestížni európski architekti, špecialisti na divadelné budovy, dvojica architektov Fellner a Helmer. A hneď vedľa dvojice architektov sa nachádzajú podobizne Ignáca Feiglera mladšieho a jeho synovca Alexandra Feiglera. Boli to architekti, ktorí vtedy stáli vo vedení rodinného podniku Feiglerovcov a túto prestížnú mestskú zákazku aj realizovali.
Takže aj toto svedčí o tom, že sa uchádzali ako úspešní stavební podnikatelia o realizáciu najvýznamnejších zákazok v meste. Ďalší fenomén, ktorý by som rada prostredníctvom ich tvorby ilustrovala, je nesmierna typologická a štýlová rozmanitosť. Bola to predovšetkým obytná architektúra, kde Feiglerovci počnúc klasicizmom cez romantizmus až po historizmus a nástup secesie navrhovali obytné domy s vysokým obytným štandardom. Nazvala by som ich domy na dobrej adrese. Na obrázku máme trojicu domov, ktorá stála na Dunajskom nábreží. Dnes v tých miestach stojí hotel Danube a hotel Devín. Takže mnohé z tých obytných stavieb dnes už žiaľ môžeme obdivovať iba na dobových fotografiách či na zachovaných archívnych plánoch. Tú obrovskú škálu obytných stavieb a rozmanitých štýlov dokumentuje aj stavba, ktorú som už dnes spomínala. Je to Palodiajov palác, vynikajúce dielo Ignáca Feiglera mladšieho. Je to stavba neorenesančná s prvkami ranej eklektiky a so secesnými motívmi v interiéroch. Je to stavba, ktorú si dal navrhnúť rodinný priateľ Feiglerovcov Jakub Paludiaj, svetoznámy podnikateľ v oblasti vinárstva, dodávateľ vín na panovnícke dvory, ktorý vyvážal svoje produkty aj do zámoria. Ignác Feigler mladší pre neho navrhol luxusnú rezidenciu, ktorá v sebe sklbila nielen požiadavky na obytný komfort, ale zároveň aj to bolo administratívne výrobné sídlo firmy Paludiajovcov a nachádzali sa tu unikátne skladové priestory. Zároveň by som rada upozornila na to, že stavba sa nachádzala v blízkosti železničnej stanice, fenoménu industriálnej éry, ktorá bola doslova bytostne spätá s Feiglerovcami, keďže Feiglerovci navrhovali aj stanicu pre párnu trakciu. Bol to práve Ignác Feigler mladší a za chvíľočku si ju spomenieme. No a tú škálu obytných stavieb potom završuje najmladší z generácie Feiglerovcov, Alexander Feigler, ktorý navrhoval mnohé obytné nájomné domy a vily, najmä na palisádach, keďže táto štvrť sa zastavovala a ten obrovský stavebný boom tu zaznamenávame práve na konci 19. storočia. Ďalšou veľmi pozoruhodnou oblasťou, kde Feiglerovci hrali doslova prím na bratislavskej architektonickej scéne, bola oblasť sakrálnych stavieb. Tu by som predovšetkým upozornila na defile štýlov a defile konfesí. Feiglerovci vzhľadom na kvalitu svojej architektonickej produkcie boli akceptovateľní tak pre katolíkov, evanjelikov aj pre židovskú náboženskú obec. K ich najvýznamnejším dielam patrí kostol a špitál svätého Ladislava, klasicistické dielo Ignáca Feiglera staršieho. Na obrázkoch vľavo máme varianty riešení, keď tieto varianty nám ukazujú uvažovanie architekta, ktorý sa rozhodoval aj o takomto nárožnom, diagonálnom umiestnení kostola. Nakoniec sa rozhodol pre takúto symetrickú kompozíciu klasicistického kostola a špitala. Istý čas z finančných dôvodov kostol nemal vežu, až v roku decembri 1830 sa rozhodlo o dostavbe veže. Toto je litografia, ktorá
zachytáva ešte ten stav bez veže v archívoch mesta Bratislavy, kde je deponovaná pozostalosť Fajglerovcov a aj plány ich budov, sa nachádza výkres, samostatný výkres veže. Takže na základe toho presne vieme stanoviť, kedy bola táto veža dostávaná. Ďalšie archívne pramene nám predstavujú Fajglerovcov ako významných mecénov, podporovateľov rôznych dobročinných aktivít. Práve výstavbu tohto kostola a špitála popri samotnom panovníkovi aj ostrihomskom prímasovi a kardinálovi Alexandrovi Rudnajovi podporili aj samotní Fajglerovci a aj spomínaná umelecká rodina Majšovcov. Takisto boli členmi rôznych spolkov, združení, svedčí o tom aj táto listina, keď Ignác Fajgler starší bol členom spolku pre udržiavanie starobinca svätého Ladislava. Zároveň v tých dobročinných aktivitách svojho deda o niekoľko desaťročí neskôr pokračoval aj vnuk Alexander Fajgler, ktorý navrhoval v súvislosti s 500. výročím založenia inštitúcie kostola špitala svätého Ladislava obytný dom na jednom z nádvorí tohto objektu a zápisky hovoria o tom, že viaceré stavebné práce uskutočnil na výstavbe tohto komplexu zadarmo. Takže pokračoval v dobročinných aktivitách svojho starého otca. Z ďalších sakrálnych stavieb by som rada spomenula prestavbu komplexu kostola a kláštora kapucínov neďaleko župného domu, tiež stavby, na ktorej sa podielal Ignác Fajgler starší. K tomu komplexu prislúchal aj tzv. Kapucínsky bazár, ktorý dnes už nestojí. Je to štýlovo stavba, opäť vychádzajúca z romantizmu a z tzv. Rundbogen štýlu. Nemôžem nespomenúť tvorbu Fajglerovcov na bratislavských cintorínoch. Toto je pohrebná kaplnka, ktorá sa nachádza na Ondrejskom cintoríne. Tu sú aj pochovaní Fajglerovci v blízkosti vstupnej brány v rámci toho obvodového múru cintorína sa nachádza neogotický náhrobok rodiny Fajglerovcov. Ignác Fajgler mladší bol aj autorom márnice, teda domu smútku, ktorý dodnes je súčasťou komplexu cintorína a predpokladáme, že Fajglerovci, Karol Fajgler a aj Franz Fajgler boli autormi viacerých náhrobníkov na tomto cintoríne. Ďalší cintorín, na ktorom môžeme nájsť dielo Ignáca Fajglera mladšieho, je evanjelický cintorín pri Kozej bráne, kde opäť navrhol ústrednú cintorínskú kaplnku. Ďalej v blízkosti tejto kaplnky, tu nevidíme to na tejto fotografii, ale sa nachádza tam rozsiahla hrobka rodiny Jesenákovcov. Ďalej navrhol obvodový múr cintorína s krásnou kovovou bránou, ktorá sa dodnes zachovala. A žiaľ, už iba na plánoch môžeme obdivovať aj rozlúčkovú sieň, ktorá bola súčasťou tohto komplexu cintorínu pri Kozej bráne. Aj táto stavba je už prítomná iba na dobových fotografiách. Je to synagoga ortodoxných v Bratislave. Opäť vynikajúce dielo, ktoré sa objavuje
aj v zahraničných hodnoteniach dobovej teda produkcie Feiglerovcov. Je to stavba postavená v orientálnom štýle, ktorá je výnimočná aj tým, že v interiéri a teda v rámci konštrukcie stavby boli použité liatinové stĺpy, liatinový skelet, ktorý niesol a podopieral až tri poschodia galérií, ktoré sa nachádzajú ktoré sa nachádzali v interiéri tejto synagógy. Ďalšou takou oblasťou, kde výrazným spôsobom Feiglerovci pôsobili, bola oblasť dopravných a priemyselných stavieb. Práve tá vnímavosť k produktom priemyselnej revolúcie bola veľmi typická pre tvorbu Feiglerovcov a môžeme v ich diele pozorovať doslova tú cestu od liatiny cez oceľové priehradové konštrukcie až po uplatnenie železobetónu. V tomto smere naozaj boli Feiglerovci priekopníci na uhorskej architektonickej scéne. Na predchádzajúcom obrázku sme mali budovu stanice Konskej železnice, prvej konskej železnice v Uhorsku, ktorá bola dielom Ignáca Feiglera staršieho. Jeho syn Ignác Feigler mladší navrhol veľmi modernú neorenesančnú budovu stanice pre konskú trakciu. V podstate základy motovopriestorová skladba tejto stavby je skrytá za tou dnešnou podobou, ťažko sa mi to nazýva dobrou architektúrou, je to zlá architektúra, ktorá zakrýva naopak tú dobrú Feiglerovskú architektúru. Takže na rekonštrukciu dnešnej budovy železničnej stanice si budeme musieť ešte počkať. Toto je pohľad do interiéru synagógy na Zámockej ulici. To sú spomenuté tri podlažia galérií s liatinovými konštrukciami. Veľmi skoré použitie liatiny v sakrálnom priestore tiež hovorí o tom, že Feiglerovci boli naozaj vnímaví voči tým podnetom modernizácie a industriálnej éry. Dôkazom toho je aj unikátna konštrukcia z oceľových priehradových oblúkových nosníkov, ktoré sa nachádzajú v strešnej konštrukcii Lanfranconiho paláca. Dnes je to sídlo Ministerstva životného prostredia v Bratislave. No a samozrejme, Feiglerovci stáli aj pri zrode najstarších budov bratislavských tovární. Spomeniem komplex Dynamit Nobel, kde spolupracovali predovšetkým s firmou Pitel a Brauswetter. Tu sa stali Feiglerovci priekopníkmi na poli použitia predovšetkým železobetónových konštrukcií, keďže firma Pitel a Brauswetter bola firma, ktorá sa špecializovala práve na použitie železobetónu v architektúre. Toto konkrétne je budova elektrárne, ktorá bola zhotovená v spolupráci s firmou Pitel a Brauswetter. Takisto pohľad do jedálne továrne Stolwerk hovorí o použití progresívneho železobetonového skeletu. Čiže opäť sú to tie moderné konštrukcie, ktoré nachádzame v dielach Feiglerovcov. A to je aj jeden z dôvodov, prečo sa diela Feiglerovcov objavujú aj v knihách kolegov z uhorského, rakúskeho prostredia, keď práve tie diela z územia Slovenska sú často opomínané a tu práve Feiglerovci tvoria výnimku a v takej poslednej monografii o architektúre 19. storočia z dielne významného maďarského historika Jozefa Šišu nachádzame viaceré diela Feiglerovcov, čo je určite uznanie a podsta
k ich výnimočnému dielu. Rada by som spomenula jednu stavbu, ktorá prepája Fajglerovcov s iným zdánlivo mimobežným príbehom, a to je príbeh nestora slovenskej architektúry Michala Milana Harminca. Tou lokalitou je priestor, kde v minulosti stál hotel Zeleného stromu, ktorý patril k takým raným dielam alebo k raným prácam Ignáca Fajglera mladšieho. O niekoľko desaťročí neskôr, po roku 1925, v priestore, kde vznikol komplex hotela u Zeleného stromu a komplex hotela Nacionál a kaviárne Savoy, neskôr Michal Milan Harminc rieši veľmi ťažkú úlohu, vytvára tu hotelový komplex Carlton Savoy, ktorý po dokončení sa stáva najväčším a najmodernejším hotelovým komplexom v strednej Európe. Dostávame sa tak k životu a dielu architekta, ktorého 150. výročie narodenia si budeme onedlho 7. októbra tohto roku pripomínať, tak rada by som vám v krátkosti predostrela jeho naozaj obdivuhodné dielo, pretože architekt Harminc zanechal viac ako 300 stavieb na území bývalého Rakúsko-Uhorska, respektíve aj ďalších nástupníckych štátov, dominantne v Budapešti, na území dnešného Maďarska, ďalej v rodnej Vojvodine, na Dolnej zemi, v Srbsku, v Rumunsku, ba dokonca na Ukrajine a potom samozrejme na Slovensku. Skúmať jeho dielo je nesmierne ťažké. Ja sa o to pokúšam už viac ako 12 rokov a je to pre mňa stále nedokončený príbeh vzhľadom na nesmiernu bohatosť, rozmanitosť jeho architektonického diela aj vzhľadom na to, že spočiatku sme bojovali s nedostatkom a ťažkým prístupom k archívnym prameňom a aj s tým, že pán architekt sa nezvykol počas svojho života vyjadrovať písaním, respektíve nezanechal nejaké reflexie, ktoré by hovorili o jeho tvorivých pohnutkách. Tu musím povedať, že pri zrode druhej monografie o architektovi Harmincovi nám veľmi pomohla vnučka pána architekta Harminca, ktorá tu sedí medzi nami a veľmi pekne jej týmto ďakujem, pretože pani Dana Harmincová, pretože nám umožnila spoznať dokonalejšie jednak osobu pána architekta a mimoriadnosť jeho architektonického diela aj tým, že nám sprístupnila vzácnu rodinnú pozostalosť, ktorá potom slúžila ako prameň pre napísanie druhej knihy o architektovi Harmincovi. Ja tú knihu, vzhľadom na to, že v knižnici CVTI sa táto kniha nenachádza, som doniesla a môžem ju nechať kolovať. Architekt Harminc, jeho tvorivé dielo zhodnotili už viacerí teoretici, historici architektúry a v zásade sa ustálilo delenie jeho tvorby na tri také dôležité etapy. Skôr sa vyzdvihovalo o druhé a tretie obdobie jeho tvorby. Tá prvá budapešťanská etapa zostávala aj vďaka neprístupnosti architektonických prameňov dlho nepoznaná. A práve to bola moja taká vnútorná úloha, ktorú som si kládla, spoznať a vyzdvihnúť práve prínos tejto prvej budapešťanskej éry, ktorá bola spojená s formovaním tvorivého kréda architekta, ktorý bol
pragmatickým eklektikom. Tie ďalšie dve obdobia sú spojené už s nástupom moderny a funkcionalizmu. Tu by som rada povedala, že v prípade architekta Harminca ide naozaj o výnimočne dlhé pôsobenie na architektonickej scéne. Bol naozaj architektom dvoch storočí a bolo mu dopriaté tvoriť od historizmov cez secesiu, nástup moderny až po funkcionalizmus. A to je naozaj výnimočný oblúk, ktorý sa v dejinách slovenskej architektúry podaril naozaj málo komu. Pochádzal z Kulpína, zo slovenskej rodiny. Jeho otec bol staviteľom, takže dostal určité predpoklady do vienka. Už za mladí chodil so svojím otcom na stavby, získaval vzťah k architektúre a zručnosť. Takisto bol vynikajúcim staviteľom, osvojil si základy remesla murárskeho a práve tomu potom pomáhalo pri realizácii svojich stavieb. Bol veľmi ambicióznym a cieľavedomým človekom. Už ako mladík si vytýčil neľahký cieľ. Chcel sa stať úspešným staviteľom, architektom. A musím povedať, po tom dlhoročnom skúmaní jeho života a diela, musím povedať, že sa mu to naozaj do bodky podarilo splniť tento svoj sen. Toto je fotografia, ktorú mám z množstva tých fotografií, ktoré som mala možnosť držať v rukách, keď som sa zaoberala jeho životom a dielom. Moja taká najobľúbenejšia. Je to fotografia, ktorú posielal 90-ročný architekt svojim priateľom a známym z príležitosti svojho životného jubilá. Je na nej zobrazený pán architekt, ktorý má už uzavreté svoje architektonické, musím povedať, že výnimočné architektonické dielo. A stojí pri svojej vlastnej podobizni. Je tu vyobrazený ako mladík v slovenskom kroji. A tá fotografia je naozaj veľmi výpovedná, lebo hovorí o tom, že počas celého života bol Harminc oddaný otázke národnej slovenskej. Ako jediný v dejinách slovenskej architektúry mal tú čest navrhnúť 3 slovenské národné múzeá. A myslím si, že keby navrhol iba tieto 3 stavby, tak sa navždy zapíše doslova zlatými písmenami do dejín slovenskej architektúry. Mnohí tí, ktorí sa predo mnou zaoberali životom a dielom Harminca, vyčítali mu predovšetkým to, že nemal akademické vzdelanie, nevyštudoval architektúru na akadémiách ani na nejakých technických školách. Jeho školou života mu bola prax v renomovaných architektonických ateliéroch. Treba povedať, že to nebolo nič neobvyklé. Aj iný významný architekt Dušan Jurkovič nemal akademické vzdelanie a nikto mu to nezvykol vyčítať. Rovnako Behrens, Peret či ďalšie výrazné osobnosti architektonickej scény nemali takéto akademické vzdelanie, napriek tomu vytvorili výnimočné diela a myslím, že to je aj prípad architekta Harminca, ktorý praxoval v Budapešti, ktorá bola jeho prvým pôsobiskom v ateliéroch veľmi významných miléniových architektov Šikedanc a Herzog. Ďalej praxoval u vtedy jediného slovenského staviteľa v Pešti u Jána Bobulu. A neskôr teda vo firme Šikedanc a Herzog. Toto sú spomínané listiny, ktoré poskytla pre bádanie vnúčka pána architekta, ktoré naozaj ozrejmili aj tieto roky vzdelávania a získavania praxe architekta, ktorý získal diplom staviteľa v roku 1908 za
projekt prvej budovy Slovenského národného múzea v Martine. Projekt máme na obrázku vpravo. Prvá budapešťanská etapa tvorby bola mimoriadne bohatá na typy stavieb aj na rozmanitosť štýlových inšpirácií. Predovšetkým svoju architektonickú samostatnú kanceláriu si založil 1. apríla roku 1897 a k jeho klientom patrili predovšetkým srbskí prisťahovalci, vojvodinskí priatelia, ktorí prišli do Budapešti, a takisto hlavným objednávateľom v tej budapešťanskej ére bola aj srbská ortodoxná cirkev, kde Harminc mal mnohé kontakty. Z toho sa odvíjala aj typologická škála stavieb. Boli to predovšetkým obytné nájomné domy, vilové sídla, ktoré pre nich realizoval. Toto sú opäť autentické výkresy, odporúčania klientov, ktoré hovoria o tom, že boli títo klienti veľmi spokojní s prácou architekta, ktorý postupne získaval veľký okruh priateľov už počas toho budapešťanského pôsobenia, kde pôsobil ako člen a neskôr predseda Slovenského spolku v Budapešti, zamestnával slovenských robotníkov a vytváral si priateľstvá, väzby na celý život, a tu získaval rozhodujúce aj spoločenské, aj politické kontakty, ktoré mu priniesli viaceré významné zákazky. Toto sú ukážky obytných nájomných domov, vilových objektov. Už počas tejto prvej etapy tvorby realizoval viac ako 40 obytných nájomných domov v úzkom centre dnešnej Budapešti. Takže už v rámci tejto prvej etapy bol, dá sa povedať, úspešným architektom, staviteľom. K takým veľkým objednávkam patril aj biskupský palác vo Vršci pre srbskú ortodoxnú cirkev. Plány sa zachovali pozostalosti architekta v Slovenskej národnej galérii. Navrhoval mnohé rekonštrukcie kostolov. Toto je srbský ortodoxný kostol v Budine. Ďalej v súťaži získal zákazku na rekonštrukciu katedrály v Novom Sade. A tú rozmanitosť sakrálnej tvorby a sepulkrálnej tvorby dokladá aj táto štýlovo veľmi zaujímavá stavba. Je to secesné mauzoleum rodiny Lupa a Mandič, ktoré stojí nedaleko Budapešti. Po roku 1900 ešte v rámci tej budapešťanskej tvorby presúva čoraz viac pole svojej pôsobnosti Harminc na Slovensko. Tu navrhuje predovšetkým kostoly. Treba povedať, že z toho množstva 300 stavieb, viac ako stovka realizácií boli kostoly rôznych konfesí. Takže naozaj obdivuhodné číslo. Spomeniem aspoň niektoré. Možno poznáte kostol v Černovej, evanjelický kostol v Prietrži a mnohé ďalšie. Ďalej v rámci tej budapešťanskej éry navrhoval mnohé verejné stavby, kultúrne stavby, bankové budovy. Toto je Martinská Tatra banka, kde bola podpísaná Martinská deklarácia. Budova prvej budovy Slovenského národného múzea, za ktorú získal diplom staviteľa. No a na scénu nastupujú súkromní objednávateľia, pre ktorých realizoval vilové stavby. K jeho klientom patril doktor Emil Stodola zo slávnej stodolovskej rodiny. Jeho bratom bol svetový vynálezca Aurel Stodola. Navrhol pre neho takúto vilu v Liptovskom Mikuláši. Opäť tu máme odporúčanie klienta, ktorý bol spokojný s prácou architekta. Pre martinského župného lekára doktora Jana Kohuta navrhol takúto secesnú vilovú stavbu, ktorej súčasťou bola aj ordinácia lekára.
A ďalším jeho významným objednávateľom bola rodina mikulášskych garbiarov, podnikateľov, Lackovcov a Pálkovcov, pre ktorých navrhoval takisto súkromné vilové rezidencie. Rovnako navrhol aj túto vilu, ktorá je dnes sídlom ruského veľvyslanectva. Vila Fábriho, doktor Pavol Fábri, patril k významným fabrikantom, bol vlastníkom Martinského pivovaru a bol významným Harmincovým mecenášom. Tu sa už začala druhá etapa Harmincovej tvorby, ktorá bola spojená s doznievaním historizmu a s nástupom moderny. Je to obdobie, kedy vznikajú jeho najmonumentálnejšie diela a môžem povedať, že asi jeho najväčšia zákazka života, bolo to Palace Sanatorium doktora Sontaga. Túto zákazku získal v roku 1916, kedy sa s rodinou už definitívne presťahoval na územie Slovenska. Liptovsko-Mikuláši a potom aj v Novom Smokovci si otvoril svoju vlastnú stavebnú kanceláriu a vytvoril túto pozoruhodnú stavbu, ktorá bola nielen pozoruhodná svojou architektúrou, ale bola moderná aj z hľadiska využitia metód klimatickej liečby tuberkulózy. Sanatórium doktora Sontaga bolo unikátnou a dá sa povedať prelomovou stavbou aj z hľadiska tvorivého vývoja architekta. Bola to stavba, ktorá stála na rozhraní končiaceho historizmu a nastupujúcej moderny. Mala dve fasády. Južná fasáda bola protomoderná, navrhnutá už s ohľadom na najnovšie metódy klimatickej liečby pacientov, ktorí mohli priamo na veľkoryso navrhnutých terasách dýchať ten liečivý tatranský vzduch. A fasáda obrátená smerom k Tatrám bola ešte akoby jednou nohou v tom historizme a v dedičstve historických slohov, ktoré boli pre Harmincovú tvorbu veľmi typické. Takisto konštrukcie, železobetónový skelet a mnoho ďalších inovácií sprevádzali túto stavbu. Nemáme žiaľ priestor na všetky tieto zaujímavosti. V rámci tej druhej etapy by som spomenula z monumentálnych stavieb budovu Bratislavskej Tatrabanky. Skvelá stavba s mestotvorným charakterom, spomínaný hotel Carlton Savoy. Dodnes jedna z dominant Bratislavskej promenády a Hviezdoslavovho námestia. Nemôžem nespomenúť druhú budovu Slovenského národného múzea na Bajanského nábreží, navrhnutá na obtiažnej parcele, ale opäť s tým mestotvorným, veľmi citlivým prístupom aj k Dunajskému nábrežiu. A toto je jedna z komorných stavieb druhej éry, mauzoleum Kufnerovcov, ktorá dokladá popri tom registri moderných podnetov neustály príklon k historizmu v podobe dorských stĺpov, ktoré sa na tejto stavbe objavujú. Poslednou érou je éra funkcionalizmu. Aj táto fotografia je veľmi výpovedná. Tu mal pán architekt Harminc už viac ako 60 rokov. A keď sa pozrieme na tú fotku, tak vidíme, že je to veľmi moderný človek, ktorý už dá sa povedať na sklonku svojej tvorivej a životnej dráhy dokázal zmeniť paradigmu svojej architektonickej tvorby a vstúpil na novú pôdu, na funkcionalistickú pôdu a
niekoľko desaťročí dokázal tvoriť práve v duchu novej éry, v duchu funkcionalizmu. Takou prelomovou stavbou, ktorá je spojená s nástupom funkcionalizmu, je súťažný návrh na evanjelický kostol na Legionárskej ulici v Bratislave, kde vlastne Harminc nastupuje tú cestu nového prúdu, cestu funkcionalizmu. K ďalším vynikajúcim dielám patrí v poradí tretia budova Slovenského národného múzea v Martine, už funkcionalistické dielo, na ktorom ale nájdeme opäť tradicionalistický prvok tradičnej strechy a nie strechy plochej. Ďalšia funkcionalistická stavba, Všeobecná Nitrianska banka, tu spolupracoval už s mladými architektmi z jeho ateliéru. Silvan Silberstein je autorom a spoluautorom súťažného návrhu na túto banku. Nemôžem nespomenúť objekt Domu Slovenskej ligy v Bratislave, kde pán architekt mal na treťom poschodí aj svoj vlastný byt a na poslednom poschodí smerom do Dunajskej ulici mal aj svoj architektonický ateliér. Je to skvelá obytná architektúra s polifunkciou, s pasážou, jednou z najmodernejších pasáží, veľmi ťažká úloha. Opäť ocelový skelet, moderné okná, luxusné bývanie s dobrou vybavenosťou. To sú atribúty, ktoré hovoria o kvalite tejto architektúry. Zo sakrálnych stavieb k tým najvýznamnejším dielám patril Žilinský evanjelický kostol, funkcionalistické dielo, kde ale stále máme relikty toho tradicionalistického prístupu v podobe kyklopského múriva, kamenného soklu, akcentovania nároží opäť kamenným obkladom. To sú prvky, ktoré charakterizujú Harmincov rukopis. Podobné kvalitné dielo je aj kostol narodenia Panny Márie v Novoti, ktorej patrí k posledným sakrálnym stavbám architekta Harminca. Jeho viac ako 65-ročné pôsobenie na architektonickej scéne završuje opäť Tatranské sanatórium, sanatórium v Novej Polianke, ktoré vytvoril už vlastne na samom konci svojej architektonickej dráhy a opäť je to architektúra citlivá k prostrediu svojho vzniku. A to je jeden z takých, dá sa povedať, veľmi významných fenoménov jeho tvorby. Pán architekt Harminc počas svojho života sa veľmi málo zviditeľňoval. Takmer neposkytoval rozhovory o svojom diele, nespisoval si nejaké pamäte, ale čo bolo pre ňoho typické a pre architektonickú obec je to možno málo typické, doslova sa podpisoval na svoje stavby. Boli to najmä kostoly, sakrálne objekty, kde zanechal takýto trvací svoj podpis v kameni a jeden z takých najkrajších podpisov môžeme nájsť aj na Mosadznej kľúčke do budovy bývalej Tatra banky, kde sme krstili vlastne našu poslednú monografiu hashtag Harminc. Toľko aspoň v krátkosti na predstavenie života diela architekta, ktorý patrí k nestorom slovenskej architektúry a ktorý končí ten pomyselný oblúk doznievania éry dlhého storočia v architektúre na Slovensku. Ďakujem za pozornosť.